vážení páni, kolegovia, dovoľte, aby sme teda začali dnešné rokovanie. Tento blok sa volá Diskusné fórum. Podali sme ho tento rok trošku inovatívne, možno v tom zmysle, že na úvod tohto diskusného fóra odznejú 3 prednášky. Zamyslom toho nie je to, že chceme teda zamedziť alebo obmedziť diskusiu. Chceli sme skôr navodiť nejaké témy, nejakú atmosféru na to, o čom teda potom môžeme sa baviť. A nebol by som samozrejme rád, aby sme skosli do nejakých vecí, kde by sme sa navzájom hovorili niečo na seba, ale skôr, aby sme vecne debatovali o nejakých problémoch a boli by sme radi, keby sme sa držali tých problémov a tých tém, ktoré teda tu nastolíme. Sú široké, si myslím, dostatočne na to, že kto má záujem, bude sa dotkne trošku toho katastra, to je ten posledný referát. Čiže budú 3 referáty, ktorých jeden sa týka ceny geodetických prác a teda problémov s tých súvisiacich. Je to, myslím, že téma výsostne dôležitá, téma, ktorá nás všetkých zaujíma v praxi. A skúsime, myslím, že Peťo Repán je dostatočne fundovaný človek, ktorý sa venuje v Komore geodetov tejto problematike, a že bude nám vedieť povedať niečo nové, niečo inovatívne, niečo na zamyslenie, keď určite táto téma sa nedá vyčerpať ani nejakým spôsobom ukončiť nikdy, lebo tá téma bude asi väčšiná. Druhou témou bude referát o pozemkových úpravách. Bude to také nejaké možno pohľad na minulých 20 rokov pozemkových úprav, možno trochu štatistiky a pohľad do budúcnosti, ktorá veríme, že bude ružovejšia ako momentálne je. Máme tu najfundovanejšieho človeka na pozemkové úpravy, takže veríme a vieme, že sa zapojí do diskusie, čomu sa veľmi teším. A treťou témou bude ten názor taký zvláštny, že zmena paradigmy geodézie, kartografie a katastra. Takže je to skôr taký nejaký pohľad do budúcnosti. Samozrejme ani autor, ani my si neuzurpujeme právo povedať nejaký konečný názor. Je to skôr názor na zamyslenie, možno teda zrovna na takúto diskuziu a na otvorenie možno nejakej diskuzie geodetov, či už štátnych alebo súkromných, na túto tému, kam by sa možno mal kataster kráčať, alebo celá geodézia, kartografia v súčasnej dobe, kedy teda sme konfrontovaní aj tým, čo budeme tu hovoriť cenami, a konfrontovaní sme aj vôbec to, kde my geodeti sa budeme pohybovať, alebo ako sa vieme hýbať možno v tomto storočí, tisícročí, v týchto najbližších dobách, v tomto čase krízy asi všeobecnej, ale teda našej profesie celkom určite a veľmi vážnej. Takže odovzdávam slovo Peťovi Repáňovi, je to spoločný referát so Štefanom Naďom, alebo teda spoločné spoluautorstvo, a prednesie ho Peter Repáň. K tomu organizačnému len toľko, že teda prednesieme všetky 3 referáty postupne a potom by sme diskutovali, aby sme teda bude to v sumáre povedané a potom budeme diskutovať na tieto témy. Takže odovzdávam slovo Petrovi Repáňovi, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážení predsedajúci, milé dámy, ctení páni. Požiadali ma organizátori tejto konferencie, aby som predniesol taký v podstate úvod do diskusného príspevku alebo úvod do diskusie o cenách geodetických kartografických prác. Cenami sa zaoberáme všetci, viacej, menej, ale v podstate sme nutení byť v komerčnej sfére neustále riešiť túto problematiku. Tak sme si povedali aj v Komore geodetov, aj v tzv. Ekonomickej komisii, že jednoducho musíme o týchto veciach rozprávať, musíme tieto veci objasňovať, aj keď sa niekomu môže zdať, že sú to úplne jasné veci, čo je to ponuka, čo je to dopyt, čo sú to náklady a tak ďalej. Ale podľa správania na trhu nás máme pocit, ako keby sme to nevedeli. Takže táto téma je diskutovaná intenzívne, neustále, aké máš ceny, ako dal sa ponuky, prečo si ma podliezol a tak ďalej. Koniec nedohľadne, ale diskutovať podľa nás treba. Základné pojmy, čo je to cena, cena je hodnota vyjadrená v
peniazoch, hodnota služieb, tovarov a tak ďalej, ale v našom prípade hovoríme o službách, lebo my robíme geologické kartografické služby. Tu si uvedomíme to, že služba je služba. Slúžime tým našim zákazníkom. Je to nejaký výsledok našej činnosti. Potom sú tu dva základné, najdôležitejšie pojmy, ako je ponuka a dopyt. Vyváženosť týchto dvoch vecí je ceny zásadne ovplyvňuje. Trhová cena vlastne potom vznikne na základe pomeru ponuky a dopytu. Posledný pojem, čo tam mám uvedený, je dumpingová cena. To je to, čo nás najviac tlačí. Je to cena, ktorá je nižšia ako bežné ceny na trhu a pozor, je to cena, ktorá nepokrýva náklady. O tom je neskôr. V našej republike a v podstate v Európskej únii a v celom západnom svete, neviem, ako to povedať, platí to, že ceny sú liberalizované, platí liberalizácia cien, to znamená cenotvorba je na trhu. Trh vlastne a tento pomer ponuky a dopytu tú cenu generuje. Ako máme dohadovať vlastne ceny my geodeti? Prechádzam vlastne ďalej k tomu, že máme pocit, ako keby niektorí noví, začínajúci, drobní geodeti nevedeli, ako vlastne si tú cenu vygenerovať. Strieľa sa od pása a potom sú nepríjemné prekvapenia na záver, keď sa skonštatuje, že tá cena nepokryla vlastne ani náklady, nepokryla a nesplnila vlastne tie očakávania. Myslíme si, že základ vychádza z nejakej ceny za hodinu. Keďže sme nechceli ostať len pri tom, že povieme, áno, vy počítajte si to, tak sme si povedali, že teda pripravíme pre kolegov a vlastne našu obec také vzorové kalkulácie. Aby som uviedol tú kalkuláciu, tak v podstate musím povedať tri veci. Základné pojmy v tejto kalkulácii sú fixné náklady, čo sú v podstate veci, ktoré jednoducho musíme zaplatiť. Najväčšia položka sú tam teda tie priame mzdové náklady, to je to, čo ten človek dostane na výplatu. Nepriame mzdové náklady, to znamená, to je to, čo ten človek odvedie zo svojej výplaty a hlavne to, čo odvedie spoločnosť, či SROčka, ale v podstate aj živnostník zo svojich mzdových nákladov. S týmito nákladmi nemôžeme nič robiť, tam to sa odvíja len od toho, akú si stanovíme výšku platu. Potom máme variabilné náklady, ktoré sa dajú meniť. Jednoducho, či si kúpime stabilizačný materiál za 5,50 alebo za 105,50, to už je na nás. Tieto variabilné náklady sa dajú meniť. A potom ide aj o to, koľko vlastne sme schopní predať nášho času, to sú tie produktívne hodiny, cez ktoré to musíme celé potom prepočítať. Pripravili sme teda tú vzorovú kalkuláciu. Ja ju tu nebudem teraz veľmi rozoberať, je k dispozícii na stránke Komory geodetov kartografov, vyšla v časopise Slovenský geodet a kartograf a bude aj na stránke Zemi v Nežicu, kde vlastne si ju môžete stiahnuť, môžete ju používať, môžete ju prispôsobovať si, môžete ju tam robiť s tým, čo chcete. Najdôležitejšie vlastne sú tam veci, v tej kalkulácii sú tam také žlté polia, ktoré, ja teda vám ukážem, vidíte to? Trochu, hej. Sú tam také žlté polia, do ktorých si môžete zadávať svoje hodnoty a všetko ostatné sa prepočíta. S tým, že potom, ako sme sa hrali s touto tabuľkou, najdôležitejšia položka je tam jednoznačne tá mesačná hrubá mzda, krásna mzda, nie každý by sme chceli. Takže tuto môžeme začať od sumy 839 eur, čo je priemerná mzda v slovenskom hospodárstve za prvé 3 kvartály v tomto roku. Ja som dal 1200 ako takú želanie. No, tuto máme tie fixné ročné náklady. Najdôležitejšia vec sú tie odvody, to odvodové zaťaženie, jednoducho to je tak a bodka. Potom tieto ostatné veci, čo sú produktívny ročný čas a variabilné ročné náklady, to sme tu dali na základe komunikácií, na základe našej skúsenosti. Vychádzali sme z viacerých
firiem, koľko na to dávate, koľko precestujete, aké máte odpisy z investičného majetku. Je to podľa môjho názoru už teda po ďalších komunikáciách nadhodnotené, ale s tým sa môžete hrať. Tieto produktívne dni, to je tak, ako keby ste teda celý rok dennodenne pracovali. Niekedy ale keď len sedí a čaká, toto by tam teda nemalo byť započítané. Potom sú vlastne tie výrobné náklady, čo tu tam je, stabilizačný materiál, značkovací materiál, nosiče a tak ďalej. Potom sú tu služby, nájomné, poistné, energie a tak ďalej. A samozrejme tu sú sumy za cestovné a podobné záležitosti, lebo geologii cestujú, takže to tam musí byť. Dôležitý údaj je tu počet pracovníkov firmy, lebo niektoré z tých nákladov sú rovnaké, či je tá firma o 20 ľuďoch, o 5 alebo o 2, ale jednoducho tam tí 5 v tomto prípade sa musia poskladať na tie náklady. Takže to je dôležitý údaj. No a potom sú tu odpisy. My nie sme ako projektanti, ktorí potrebujú ceruzku, papier alebo len počítač, potrebujeme veľa týchto prístrojov, tuto vidíme, neviem, koľko to stojí. Skrátka, my skôr ako začneme robiť, potrebujeme zainvestovať. Takže tie odpisy tam musia byť. Zisk 20%, no, mohol som tam na 10, mohol som tam na 30, neviem, jak to je, kto chce koľko, ale DPH je 20%, takže pozor, je to všetko z DPH. Máme výsledok. Tam je suma 23,77. Toľko by sme mali požadovať za hodinu našej práce. Je to nekonečný sen v súčasnosti. No, aká je situácia momentálne? Janko Hagoš včera už povedal niečo o ponuke, dopytu. V súčasnosti jednoznačne prevažuje ponuka nad dopytom. To znamená, dochádza k výraznému znižovaniu cien za naše služby, v snahe, tam som to napísal, v snahe získať akokoľvek zákazkov na tým schovaní, v snahe prežiť, v snahe zaplatiť hypotéku, v snahe kúpiť si veci domov a tak ďalej. Takže jednoznačne tuto začína boj. Nápis tam je dumping, pomlčka, cenové podvádzanie. Lebo keď sa povie dumping, tak si každý povie dumping, ale to je v skutočnosti a pravom slova zmysle cenové podvádzanie. Lebo ako ale dochádza k tomu znižovaniu cien optimalizáciou, ktorým sa stretávame dennodenne, jednoducho efektívnejšie pracujeme, nie idú teda 5 ľudia do terénu, ide jeden alebo dvaja, kúpime si robotické veci, nalietame to zhora a tak ďalej. OK, môže byť, ako takýmto spôsobom sa to robí všade na svete a je to legálne. Ale ak tá cena, ktorú my ponúkame, nepokrýva tie oprávnené náklady, je v tom momente dotovaná z iných zdrojov, neviem akých, ja teda nemám žiadne, ale jednoznačne musí byť dotovaná. Dostávame sa teda na hranu zákona, neexistuje zákon, ktorý to zakazoval. Jediný zákon o dumpingu je, čo sa týka dovozu tovarov zo zahraničia, nejaký taký zákon, že skrátka nemôžeme niečo kúpiť v zahraničí za 100 a toto predávať za 50. Na to máme zákon. Ale na to, že jednoducho naša služba nepokrýva náklady, respektíve naša cena za naše služby nepokrýva náklady, na to zákon neexistuje. V tom prípade, ak je to dotované, tak sa jedná o nekalú súťaž. Je to tzv. Cenový dumping a je to cenové podvádzanie. Bodka. Rád by som, aby si to uvedomili, lebo dochádza k tomu, vieme, sledujeme súťaže, sledujeme ceny, aké sú cenové ponuky. Áno, môže to robiť, není to za hranou zákona, ale je to proti všetkým možným morálnym, etickým, nepísaným zákonom, ktoré takisto v normálnej spoločnosti existujú. Takže keď sa im doháňa tým, že je to v súlade s zákonom, super, dobre, ale pozor, existujú aj morálne etické zákony, ktoré nie sú napísané a ktoré by sme mali dodržiavať. Samozrejme, vedie to k tomu, že teda niekto sa snaží tým dumpingom zlikvidovať konkurenciu, získať podiel na trhu. A aké sú tie dumpingy? No aj z typologického hľadiska sa rozlišujú. Je to nejaký sporadický dumping, ktorý teda, keď sa niečo teda stane na tom trhu, jednoducho treba prežiť, tak OK, urobím to raz, dvakrát. Dobre, minimalizujeme straty. Máme rozbenutú firmu, potrebujeme prežiť, tak urobíme tam.
Potom je tzv. Lúpežný dumping, aby sme to pomenovali teda správne. Je to to, čo som hovoril, likvidácia konkurencie a pozor, tento dumping vedie potom, ako sa tá konkurencia zlikviduje, k návratu na pôvodné cenové hladiny, potiažne potom pri monopolizácii vedie vyšším cenám, ako boli predtým. No a stály dumping vlastne ide o to, že teda môžeme teda používať čo to tam mám napísané, môže používať tieto nižšie ceny, ale dotujeme si to z iného trhu a tak ďalej. Nebudem to rozvíjať, ani sám tomu úplne nerozumiem. Ja som sa no, čomu ten dumping vedie? Vedie k tomu, že ideme dole z kvality strašným spôsobom. Najlepšie to je úrad, najlepšie to je overateľ geometrických plánov. Jednoducho, neexistuje nič iné. Prvé, čo si poviem, nepôjdem tam dvakrát, nezoberiem tie údaje, nezaplatím tie údaje, nezamerám to, ako by som mal, nepreskúmam tieto veci. Takže ten dumping vedie v konečnom dôsledku k nižšej kvalite, v ďaleko nižšej kvalite. A čo sa robí? Poškodzuje to tých zákazníkov, ktorí sú vlastne ľudia, generujeme spory, generujeme pre našich, degradujeme vlastne tú našu profesiu. Neštudujeme vstupné podklady, obmedzujeme terénne práce, vynechávame kontrolné merania, okresávame výstupné elaboráty, je to naša skúšovná komisia na komore, čo tam nosia vlastne tí geodeti, ktorí teraz na tom našom trhu pôsobia. Generujeme spory a vnášame chyby do katastra. Znevažuje to našu profesiu, očia verejnosti, niekedy sme úplní trotli, lebo jeden geodet to vytýči tu a každý sa váňa tým, že má GPS, super, ale to o tom to nie. Mal by si každý teda geodet uvedomiť, že ten dumping a toto cenové podvádzanie vedie len ku poškodzovaniu celej našej komunity a zaniká tá naša profesia, včera to bola debata geodézia, geomatika a tak ďalej. Takže si myslíme, že tú tabuľku bylo teda používať, mal by si každý vedieť svoje náklady spočítať. Keďže sme v diskusii, tak som si dovolil tu náhľadiť do pár otázok. No, ako to zabrániť tomu cenovému podvádzaniu? Je to generované teda týmto ponukou a dopytom. Takže sa vrátim k tomuto ponuka. Prečo je taká veľká ponuka? Lebo nás je veľa. Boli tu kampane, boli tu ZRPS, projekty, pozemkové úpravy. Na tom sa 15 rokov sa sypali obrovské peniaze do našej komunity a vybudovali sa firmy, nakúpili sa auta, stroje, zaškolili sa ľudia a zrazu to kampane skončili. Koniec, dovidenia. Takže my sa teraz vraciame o 15-20 rokov dozadu. Nebudú firmy, ktoré majú 20 ľudí, budú firmy, ktoré majú 2, 3, 4, 5, budeme sedieť doma, budeme robiť na kradnutých software. Tu nás napadlo, akože pozor, a čo s podnikaním popri hlavnom zamestnaní? Stretávame sa s tým denodenne. Čo to znamená popri hlavnom zamestnaní? Niekto robí na železniciach, niekto nechce niekoho uraziť, niekto robí v škole, niekto robí v plinárniach a jednoducho robia sa fúšky. Robili sa zo socializmu, robili sa po 89. robia sa stále. Školy sú tam najlepšie vybavené geologické firmy, majú laserové skénery, majú vrtuľníky, majú kvadrokoptery a jednoducho tam si to niekto požičia, ide urobiť, jemu stačí 200 eur a má platu prilepšie. Takže diskutujeme o tom podnikaní popri hlavnom zamestnaní. Pomohlo by to teda udržať tie ceny, keby sa to odstránilo? Podnikajú geodézii neoprávnené osoby jednoznačne. Hovorí sa tu o tých lesníkoch, hovorí sa tu o projektantoch, hovorí sa tu o architektoch. Že oni si všetko merajú sami. Poradečné zaberania si robia sami. Takže kto toto má kontrolovať? Úrad určite nie. Komora, ja, keď my sme len autorizovaní geodeti. Kto to má kontrolovať? Stavebné úrady? Áno. Myslíme si, že tady vedie cesta a zároveň by to malo kontrolovať živnostenské úrady, ktoré vydávajú povolenia, lebo my sme viazaná živnosť a mali by to kontrolovať. V úvodzovkách mali by. Medializácia je jednoznačná. Treba o tom hovoriť, treba to
medializovať, aby to bolo na očiach.